takmer som sa tu rozrepal. O postup do finále hrá môj Real. A ja tu zájem, že nie kvasnice. Počas Kelly, díky velice. Zasa mi to ušlo. Zasa mi to ušlo. Zasa mi to ušlo. Zasa mi to ušlo. Rúbem to na svojom dízli. Za kostolo chytili ma fízli. Pár kilometrov od domu ušla mi polka sitkomu. Zasa mi to ušlo. Zasa mi to ušlo. Ušla vám polka programu? S najtalentovanejšou televíziou Mágio si ho môžete pustiť od začiatku, aj keď už beží. A kompletný balík programov vám dáme už od 6,99 mesačne. Telekom, zažijme to spolu.